budem dospelý, chcem byť ako vy. Opakujem, čo vidím po mame, tatovi. Milé deti, milí rodičia, starí rodičia, dovolte, aby som vás privítala na rozlúčke predškolákov so škôlkou. Ako by to bolo včera, čo sme sa prvýkrát videli v Návčekovej triede. Ako sme sa spoznávali a privykali na seba. Ako ste vy, rodičia, s malou dušičkou zverovali svoje milované dieťa neznámej osobe, učiteľke a trpli počas dňa, čo je s ním, či neplače, či spinka, či niečo zjedlo. Ako sme 1000-krát počas dňa neúnavne odpovedali na otázky, kedy príde moja mama. A zvládli sme to. Prežili sme spolu krásne chvíle plné hier, zábavy a dozvedeli sme sa od detí aj to, čo sme nechceli a možno ani vy. Čas tak rýchlo letí. Teraz tu stoja veľké deti, ktoré prejdú ďalšou etapou v živote. Stanú sa z nich prváci. A napriek tomu, že im pribudú školské povinnosti, nechajte ich stále hrať. Pretože deti sú deťmi, keď sa hrajú. Detičky, želám vám predovšetkým milujúcich rodičov, čo nepochybne máte, lebo len pre takých bude každý váš úspech i neúspech napredovaním a akákoľvek známka výborná. Ďakujeme vám, milí rodičia, predovšetkým za dôveru, za spoluprácu a za možnosť byť malou súčasťou života týchto úžasných detí, vašich detí, na ktoré môžete byť právom hrdí. Prajeme vám veľa trpezlivosti s prváčikmi, pretože i vy ste boli prváci, i vy ste tí, si tým prešli a ak sa momentálne dieťaťu nedarí, pravdepodobne na to ešte neprišiel ten správny čas. Ďakujeme vám. Chceme zaspievať.
ste sa na nás milo pozerali. Dali ste nám pusu a stisli dlaň, povedali zlatičko, ja rád ťa mám. Odozdali ste nás pani učiteľke. Vraveli ste, že ste naše deti veľké. A nám tiekli boli tak slovičky, neboli sme celkom veľkí, boli sme vaši maličky. Naše pani učiteľky nás tu mali radi. Učili nás kresliť, spievať i stavať hrady. Ďakujeme za ich úsmev i za milé slova. Zdejú nám v srdiečkách ako pieseň nová. Dovidenia, škôlka, lúčime sa. Dovidenia, krásny detský čas. Dovidenia, kamaráti, v škole zídeme sa zás. Dovidenia, milé hračky, dovidenia, rozprávočky, my ideme do školy. Dovidenia, škôlka, lúčime sa, dovidenia, krásny detský čas. Po prázdninách škola volá, lavici čakajú nás. Ďakujeme všetkým, čo sa o nás starali, že sme dobre a zdravo papali. Ďakujeme pani kuchárky, v čistej triede sa hrávali. Ďakujeme pani upratovačky a svoju hlavičku rozvíjali. Ďakujeme pani učiteľky. Hoci stanú sa z nás žiaci, nová chvíľa nastane, ale krásna spomienka na škôlku nám zostane. Zobraňme sa bližšie k sebe, urobte nám foto, nech na škôlku pamätám si, dnes, zajtra aj potom.
srdce plné mať. Lásku k deťom stále rozdať. Každé objatie, každé teplé slovo zostane náš. Už navždy navždy. Rozlúčka je sladká. No čaká nás škola, nové cesty, úlohy. Lásku si nesieme, čo ste nám dali. V srdciach nás čelom ste navždy zostali. V šatni už visí, jak zašli škola. Dnes sa lúčim trošku so slzami. Čas tak rýchlo uletel náš svet. Jeden cieľ som čakala, čo je. Hrali sme sa, smiali bol krásny sen. Pani učiteľky, srdce plné mať. Lásku k deťom stále rozdať.
Ďakujeme a osvedčenia v dospelých. Vážne dostupné. Aj my chceme strašne pekne poďakovať za celé tie roky, pretože ja si neviem predstaviť lepšiu zostavu učiteľov, ktoré mohli mať naše deti. Najlepšia školka. Ja budem hovoriť za všetky deti, za všetkých rodičov. Ja vám ďakujem za to, že ste ich boli. Najoplakanejšiu chvíľu. Ďakujeme naozaj zo srdca. Naše deti a budete To je také malé pozornosti a my čítalo. Dobre, takže určite keď to ďakujeme, to znamená to, že táto škôlka je že tu pán učiteľ, pán kuchár príde a na ktorú školu no, a už máme chalanov. Ďakujeme veľmi pekne a dúfame, že budú raz také dobré deti, ako boli tieto vaše aspoň. Ďakujeme krásne a veríme, že v škole budú úplne najšikovnejší, najmúdrejší a máme kopec zážitkov s nimi, na ktoré zabudneme od superhíra až po mama pije víno každý deň. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme vám príjemnú zábavu, aby ste sa zabavili. Ďakujeme. Ďakujeme! Do školy sa teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi mama. O chvíľu už budem vedieť všetko zrátať sama. Takže príjemný dobrý deň, vážení priatelia, rodičia a hlavne teda dnes milé deti. Všetky deti, ktoré ste tu v tejto škôlke, ktoré ste sem prišli na tento krásny rozlúčkový deň, ja by som vás chcel srdečne privítať. Moje meno je Daniel alias Dani a moja drahá polovička Marika alias Mari. Takže, milí rodičia, sme veľmi radi, že sme prišli sem medzi vás, že ste prišli vy sem medzi nás, samozrejme, ako som spomínal, na tento krásny deň. Videl som vo vnútri, ste mali asi pekné predstavenie, že? Spievali ste? Aj sa tam spievalo vo vnútri? Ja by som poprosil včielky. Sú tu včielky? Do ktorej triedy chodili včielky, alebo ktoré detičky chodili do triedy včielok? Že by prišli sem za nami. Čo vy na to? To ste vy? A len 3 a 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8. No toto už sa mi páči viacej, že takáto spolupráca perfektná tu bude. Dobre, a usmievame sa, smejeme sa, lebo točí nás telka. Pozrite sa všetci tu na. Pozrite sa, večer možno budete pozerať televíziu. Neviem teda, o ktorej to budú vysielať, to sa spýtame ešte pána. Asi tu má aj dcerku alebo syna, že? Áno? Takže veľmi pekne ďakujeme aj za takúto
videodokumentáciu, tak by som to správne povedal. A ja pozerám, že je to aj perfektné občerstvenie. A komu by sme sa mali poďakovať za to občerstvenie? Čo myslíš? Nevieš, kto to pripravil? Neboli to náhodou vaše pani učiteľky? Bolo kamarátka pani učiteľky. Boli to aj kuchárky, boli to asi aj pani učiteľky a tú krásnu tortu, kto robil? Kto robil? Ja viem. Kuchárky vaše robili tortu? Povedz mi to. Kamarátka pani predavačky. Predavačky. Áno, no čo sa my tu nedozvieme? A ty vieš? Pani učiteľka kamarátka. Pani učiteľka kamarátka, presne. A krásne si to povedala, lebo tie pani učiteľky nie sú len tie pani učiteľky, že? Ale sú to aj vaše veľké kamarátky, lebo vás sprevádzali, neviem či teda 3 alebo 4 roky touto cestičkou, aby ste sa vybrali kam, lebo v septembri nastupujete kam? Do školy. A tešíte sa do školy? No, my sme veľmi radi a my sa tešíme s vami. A kto jedol tortu? Všetky ste jedli tortu? Koštovali ste? Áno? Aká bola? Ovocná alebo kakaová? Ovocná. Ty tam máš, tuším, ešte aj hrozienko, dobre. Ty si ešte daj, jasné, v pohode, nebudeme ťa rušiť, veď my o malú chvíľočku začneme až, že Mari? Áno. A čo máme pripravené, Mari? Chceme sa ísť zabávať? Budeme spolu spievať a tancovať? No a pochopiteľne, že okrem včielok sa k nám môžu pripojiť aj všetky ostatné detičky a uvítame aj rodičov. No samozrejme, no uvidíme, ako rodičia sú pripravení, takisto si zahopsať dnešný deň, lebo nebude to len tak, že prídete, dáte si občerstvenie a odídete. Musíte si potom s nami aj nejakú tú pieseň, nehovorím, že celý čas, ale jednu si s nami dáte. Súhlasíte, rodičia? Ďakujem vám. Perfektne, všetci naraz, takže to je dobré. Dáme si aj bublinky, máte radi bublinky? Áno, tak si spravíme aj bublinky, áno? A spravíme si aj parochňovú show. Dnes je veľká zábava, nech si prší, nech si slnko svieti, každý sa tu s nami zabáva. Dnes je na veľký sviatok, dnes je veľká zábava, nech si prší, nech si slnko svieti, každý sa tu s nami zabáva. Otcovia aj mami. Dnes je u nás veľký sviatok, dnes je veľká zábava. Nech si prší, nech si slnko svieti, každý sa tu s nami zabáva. Dnes je u nás veľký sviatok, dnes je veľká zábava. Nech si prší, nech si slnko svieti, každý sa tu s nami zabáva.
koho vám vediem. No dobré, ale pozrite sa, kto si s nami prišiel zatancovať. Pozrite sa, koho vám ja prišiel vediem. zatancovať. Ahojte. No čaute. No toto je milé prekvapenie. Že kto si s nami zatancuje. Pozrite sa, prišiel Maršal a Chase medzi nás. No poďte sem bližšie. Poďte sem. Tuto na tento plac, tanečný parket a my si tuto spolu zatancujeme. No poď. Ty ale si vysoký, počúvaj, Maršal. Že poznáte ich? Ahoj. No poďme na to. Pozval som dnes ku nám domov kamarátov včera. Myslia si, že budeme hrať karty. O tom, čo sa chystá, vie len moja sestra Viera. Urobíme doma detskú party. Všetko sa to môže začať po obede v piatok. Príde baba, ktorá sa mi páči. Bude sa tu oslavovať, lebo mám dnes sviatok. Na torte už sviečky spúknuť stačí. Party, všade svetla svietia. Party, všetky hity letia. Party, povedz doma máme. Party, že dnes party máme. A všetci skáčeme! Hop, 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 hop. Pozval som dnes ku nám domov kamarátov včera. Myslia si, že budeme hrať karty. O tom, čo sa chystá, vie len moja sestra Viera. Urobíme doma detskú party. Party, všade svetla svietia. Party, všetky hity letia. Party, povedz doma máme. Party, že dnes party máme. Party, všade svetla svietia. Party, všetky hity letia. Party, povedz doma máme. Party, že dnes party máme. A teraz všetci spolu! Party, všade svetla svietia. Party, všetky hity letia. Party, povedz doma máme. Party, že dnes party máme. Party, všade svetla svietia. Party, všetky hity letia. Party, povedz doma máme. Party, že dnes party máme. Pozrite sa, kto to prišiel. Do Grécka pôjdete na dovolenku? No to je krásne. No pozrite sa, máme tu Miky a Mini. Miky a Mini si s nami dajú bublinkáčov. Bublinkáči,
No čo ty nám povieš o tých tvojich včielkách, s ktorými sa teraz ty lúčiš? Budete si smutno. Čo mi doma zakazujú spievať, preboha. A dúfajme, že budú mať veľa úspechov v škole. Monika, my ti veľmi ďakujeme, to boli krásne slova od pani učiteľky Moniky. Zaželala detičkám aj všetko dobré, aby v tej škole všetko tak krásne sprevádzalo. Ja si myslím, že ste im dali ten najkrajší taký štart, že do toho školského veku, ako sa hovorí. Dobre, moji zlatí, a sú tu ešte nejaké pani učiteľky? Modré šaty Majka. A čierne šaty Hanka. Čierne šaty Hanka. Áno, takže aj vám veľká poklona, aj vám samozrejme za tú výchovu a za všetko. Takže... Čo sa to tam deje? Čo vy si prajete, melón rozkrájať? Áno? No, že oni majú chuť na melón, no toto je výborné. Máme party dnes, bola party aj včera, disko pre deti od rána do večera. Máme party dnes, bola party aj včera, zajtra bude zas, hitov je ešte veľa. Nechce sa mi už spať, veď už je ráno skore. Zapnem rádio a hneď sú všetci hore. Susedia v tom búchajú nám, vraj by ešte spali. Prepáčte, no moje nohy by už tancovali. Haló, všetci poďte k nám, ja tu party mám. Máme party dnes, bola party aj včera, disko pre deti od rána do večera. Máme party dnes, bola party aj včera, zajtra bude zas, hitov je ešte veľa. No pozrite sa, akých tu máme. Aj Šašov. Jej. Aj Saškov. Aj princezné. No všeličo. Princezná? Ale iná. Krásne. No nádherná. Aj ty si princeznička? Daj mi pes. A vy ste tu. Ty si kvetinka, že? No ty si nádherná kvetinka. No a máme tu aj šašov všelijaký. Ty si čarodejnica zase? A ty si taký kúzelnícky šašo. Jej, a ty máš aké krásne okuliare. Nádherné okuliarky ty máš. Ty máš aj, pozrite sa, Marida, aj mne krásne okuliare. No konečne vás vidím všetkých, naozaj. No ja som doteraz ani nevedel, že som v škôlke, až teraz, keď mi dali okuliare. No to je, svedčia mi? Ďakujem ti za tvoju úprimnosť, krásnu.
Dnes sa lúčime trošku so slzami. Čas tak rýchlo uletel nám s vami. Trieda včielky bzúčala deň čo deň. Hrali sme sa, smiali, bol to krásny sen. Pani učiteľky, srdce plné máte. Lásku k deťom stále rozdáte. Každé objatie, každé teplé slovo zostane v nás už navždy na novo. Rozlúčka je sladká, aj trošku bolí, no čaká nás škola, nové cesty, úlohy. Lásku si nesieme, čo ste nám dali. V srdciach nás včielok ste navždy zostali. V šatni už visia tašky školácké. Naša materská je v srdci navždy skrývačka. Z hračiek a rozprávok, z piesní a z hier vyrástli sme v deti.